Áno, a teraz si spríjemníme ráno pohľadom do jednej novej knižky spisovateľa a môjho dlhoročného kamaráta, dovolím si povedať, Jozefa Heribana. Jožko, príjemné dobré ráno. Na svojom konte ty máš novinku a tam v tej novinke trošku popisuješ, alebo je výsledkom toho, že ty miluješ tanec, argentinské tango, ale viac už nám povieš koniec koncov ty sám. Príjemné dobré ráno ti želáme, ahoj. Ďakujem, dobré ráno všetkým. Povedzme si najskôr niečo o tom, že táto knižka vznikala pomerne dlho. Vznikala 10 rokov. Prečo? 10 rokov. Od 2013, kedy som mu začal písať. Lebo som v podstate, aj keď som písal tie iné knihy, tak stále som mal takú predstavu, že raz napíšem knihu o argentinskom tangu. A preto som išiel aj do Argentíny, do Buenos Aires, tancovať, aby som tam priamo zažil milongy a všetky tie veci, ktoré s tým súvisia. A nevedel som to napísať. Ako, vždy som to začal písať, aj som si robil samozrejme poznámky alebo tak. A to bolo tak komplikované pre mňa vymyslieť tú štruktúru, že ako to vlastne, cez čo to spraviť. Tak potom som začal písať inú knihu, vždy. Toto som si napísal, odložil? Napísal som inú knihu a zase som si povedal, musím napísať o argentinskom tangu. A stále som si robil poznámky, no tak proste medzi tým som napísal iné knihy. Koľko si medzi tým napísal knih, prosím? No až tak veľmi nie. Tak veľmi nie. Ja ale sú rozpísané. Fagotista, ktorého nemiloval Boh, ako som napísal a robil som pre vzťahových vtákov, takže... No dobré, ale v tejto knižke je spojené také zdanlivo nesúvisiace, a to je argentinské tango a migrácia. A teraz pre nečítateľa tejto knižky, to sú naozaj dve veci, ktoré spolu až tak asi nesúvisia. Ako sú vlastne prepojené? No tým, že som to nevedel napísať, tak potom jeden moment do našej garáže sa prisťahoval Podkar. A to bol, tak toto začína dobre. A to bol moment, ako, lebo som ho nevedel sa zbaviť, toho Podkana. Tak som si povedal, že napíšem knižku o tom, jak človek sa trápi, keď má v garáži Podkana. Potom sa mi to spojilo, že Podkan, že ako sa my správame k migrantom, to bolo 2015, keď bola tá veľká migračná kríza, keď milióny ľudí išli do západnej Európy. A sa mi to tak zrazu v hlave spojilo, že vlastne niekedy sa k ním správame, aj keď sme to isté zažili, naša generácia 68-69 a inokedy za prvej svetovej vojny, že sa k ním správame niekedy jak Podkanom. A tak to je jedna línia, taká veľká metafora, že ako sa správame k migrantom niekedy, niektorí. A druhá vec je, že argentinské tango vznikalo v roku, teda v 19. storočí, na konci 19. storočia, keď do Argentíny sa dostalo milióny migrantov z celej Európy, Taliani, Íri, Maďari, aj Slováci, aj Nemci. A to boli muži sami, neboli tam ženy, samozrejme muži išli prví a vlastne to zmiešanie všetkých migrantov v Argentíne a tak vzniklo argentinské tango. A tieto dve línie, proste migrácia celosvetová, lebo my všetci sme migranti. My sme všetci prišli, naši prarodičia odniekaľ väčšinou prišli. Tak toto je, to je vlastne téma filmu. Je to putovanie, nomádstvo, migrácia. Všetci sme migranti a keď už sme tu, tak potom nemáme radi migrantov. Je to celé opísané na príbehu nejakých ľudí? Čo sa tam všetko, Jožko, odvíja a vyvíja v tom príbehu? To je taká iná kniha, ako som doteraz písal. Táto kniha, to je o našej ulici. Takže je to tu v Bratislave, na Železnej studničke. Presne na našej ulici všetko tam je. A je to príbeh Michala Kána, ktorý je vnútri v sebe taký v podstate rasista. Aj keď to nechce priznať, je latentný rasista. A zhodou okolností sa k nemu do garáže dostane rodina z Afganistanu, lebo má ich prespať na dve noci, ako ho prehovoria tí jeho kamaráti z argentinského tanga. Takže je to o Bratislave, je to o rodine Hosejniovcov.
Khaled Hosseini je slávny svetový spisovateľ, oni sú jeho menovci, takže sa tam ešte spája aj ten Afganistán, aj to všetko, ale je to tu v Bratislave a sem tam chodia tancovať do Viedne ako Argenti. A je to o rodine, o tanečníkoch argentinského tanca. Lebo argentinské tango nie je len tanec, ale to je životný štýl. A ľudia, ktorí tancujú argentinské tango, oni na celom svete, oni sa dávajú dokopy, to je úžasné. Oni si pomáhajú, oni sú taká patchworková rodina. Kedy ste vy pričuchli k tomu tangu argentinskému, možno poprvýkrát? Že vás tak chytilo za dušu a za srdce? Ja som písal Intimitu vlkov a tam bola taká scéna, že dvaja ľudia sa prvýkrát stretnú. A ja som to vymyslel tak, že budú tancovať. A teraz som hľadal nejaký tanec, ktorý je tak intimný a tak blízky, a že cez tanec za 3 minúty spoznáte človeka. A prešiel som všetky tance, rumbu, čaču, válz a tak. A tak som náhodou vlastne... Prišiel k tomu argentinskému tangu. To bola a keď už som to napísal, tak som si povedal, tak to je divné. Tak ja napíšem, že oni tancujú, že sa spoznajú a že ja to neviem tancovať. Tak som to začal tancovať. A aký si v tom dnes? Ako ti ide argentinské tango? Ja neviem, úspel by si napríklad u nás v Let's Dance, keby si mal tancovať argentinské tango? Keby si tancoval argentinské tango, tak by sme si tu mohli dať. Jo, nevieš tancovať argentinské tango? Takto, je komplikované argentinské tango? Áno, je to podľa mňa, ja som strašne natancoval celý svoj život. Toto je podľa mňa najťažší tanec. A čo je na ňom také náročné? On nemá choreografiu. Argentinské tango vôbec nemá žiadnu choreografiu. Čo, čiže je to o improvizácii? Je to improvizácia, je to komunikácia a muž tancuje úplne iné ako žena. No, a vždy je to iné. Vždy, keď pri každej partnerke, ktorú máte, tancujete inak. A ja som, keď som to začal tancovať, som bol hrozne nervózny, lebo som si myslel, že som úplne neschopný. Som rok tancoval a nevedel som tancovať argentinské tango. Tí dvaja si asi musia v tom tanci rozumieť v prípade argentinského tanga a asi to je aj o takej inej výmene energii. Nie je to iba o tom tanci, ale je to taká tá prítomná človečina asi pri tom, však? Je to ako samé, keď máte techniku, keď to dlho tancujete, tak zatancujete si ako vždy. Technicky. Technicky. Ale tangeros, tanečníkom argentinského tanga sa hovorí tangeros. A tangeros, všetci tangeros chcú zažiť, že stretnú partnera, že sa objímu, sa nadýchnú, vydýchnú, začnú tancovať a odletia do astrálu. To je taký príbeh nám hovoril Rodolfo Dinzel, v Argentíne som bol u neho na medzinárodnom kurze. To bol profesor, ktorý založil v Argentíne univerzitu. A on hovorí taký príbeh, že bohovia na Olympe sa dohodli, že urobia niečo, čo je úplne výnimočné, svetové, neskutočné. A jeden z nich vymyslel gulu, ktorá od každého toho miesta k stredu má rovnakú vzdialenosť. A všetci uznali, že teda to je úžasné. A ten, bol tam jeho kolega, ten mu závidel a rozsekol tú gulu na polovicu a hodil to do vesmíru. A tie dve polovice putovali vesmírom a hľadali tú svoju druhú polovičku. A keď sa stretli, tak sa spojili a potom spolu leteli vesmírom. A to je argentinské tango. To je muž a žena, ktorí celý život hľadajú tú svoju druhú polovičku. A keď sa stretnú, tak no a to tangeros hľadajú celý život. Aby v tom tanci sa dvaja ľudia stretli a... No a ty si našiel tú svoju tangeros teda? ja som takto pred 6 rokmi bol na jednej milonge na Silvestra. Väčšinou to tancujú singlisti. To je zaujímavé. To sú singlisti, ktorí nemajú partnera. Alebo aj ľudia, ktorí sú vo vzťahu. Ale nemajú objatie. Chýba im objatie. Chýba, proste ten druhý partner im nedáva to objatie. Takže som bol na Silvestra na jednej milonge a tam sme sa stretli s Vandou. Tam sme, normálne sme sa stretli, prvýkrát sme tancovali. A odleteli ste do astrálu. Odtedy sme spolu. Jožko, ďakujeme ti veľmi pekne za veľmi zaujímavé rozprávanie. Nech sa knižke darí. Ďakujem. Nech si nájde svojich čitateľov
A budeme radi, keď ťa tu opäť privítame. Dúfame, že skôr ako o 10 rokov. Tak dohodnuté. Dohodnuté. Ďakujeme.